A to ty sám dbáš o tú kvalitu, alebo si od voľakoho kúpiš už také? To som ja kúpil dávno holuby, aj to ľudia, ktorí pre 56 rokov robili tieto holuby srbského vysokoletača. Oni to urobili, teraz my len tu nadograđujeme, čo by sme povedali, ideme ďalej. Ty aj rozmnožuješ však, že? Pa, rozmnožujem, mám svoj... Holubičky sedia na vajíčkach. Na vajíčkach. Aha, to máš zvláštne miesto, kde to robíš. Mám. Sigur, na povale horka držím tieto holuby, ktoré ja liahnem. Koľko máš takých holubičiek, čo sedia na vajíčkach? Mám 20 kusov. 20 kusov. Nemám veľa, ja nedržím veľa. Zato, že som prišiel do veľkého kvalitetu, cez tieto všetky veľa rokov mojich druženia s holubami som prišiel do toho všetkého, tak nemám potrebu ja držať veľa holubov. A vysvetli mi, ako holubička sedí na vajciach, ako celý ten proces. Počula som, že sú... Ona znesie prvo jedno vajíčko a potom sedí jeden deň do dva, aj potom 17 dní sedí, aj sa vyľahnú mladí, aj potom myslíme chovať s koncentrátami, aj s vitaminami, aj všetko, že by to bolo ako načo. A myslíme aj vakcinísať. Načo prišli také časy, že sa holuby myslia vakcinísať. Bez vakcinísania ani to voľa, kedy nebolo, teraz je to choroby. Ak to neurobíme, nič nevrieť. Od druhých holubárov som počula, že sú matky, holubičky veľmi statočné mami. Aj to veľmi, veľmi statočné, čak my, ak chceme dírať mladí, oni potom nás štípu so svojím zobákom, že by sme nedírali mladí. Veľmi ich merkujú. A to som počula, že aj keď vylečia napríklad bez ohľadu, či je zlé počasie, sneh, vietor, ona ponáhľa sa vrátiť k svojmu holubetku. Áno, my si merkujú, my si ich riadi, jednostavno my si ich riadi, že by nezahynuli. A čo sa týka starostlivosti oca, holuba? Pa otec ako otec, my mužky sme inakšie, mami sa inakšie, ale aj otcovia merkujú, ale mami viac. Znamená spoločná láska k pestovaniu mláďata. Sigurno tak. A láska medzi holubom a holubičkou? Pa lásky, oni keď sa oženia vydajú jeden za druhý, ako by povedal, znači oni sa, kým sa živí, oni merku jeden na druhého. Uglavnom je tak. Znamená verná láska. Verná láska je, verná. Čo sa týka závodenia, kde si všetko bol? Pa ja som, na žiaľ Bohu, nisom tuto Staré Pazove, aj klube tomto našom, ale to neznači, že aj nebudem. Sme neskladali sa s jedným, ktorý sa doselil do Pazove, sme sa s ním neskladali, aj sme my dvaja odišli zo Staré Pazove do Novej Pazove. Aj tam, v lanešom roku som zaujel tretie miesto medzi 50 holubiarik, aj z Batanici, z Novej Pazove, zo Starej Pazove som bol tretí a prvo miesto som obsadil za kup. Som bol najlepší. A preglani som bol, isto mal som preko 10 hodín. Prosek. Znači tu som voľadil samo vrchu. Nisom najlepší, ale tu som. V Starej Pazove som bol lani druhý. Predlani som bol tretí, bol som prvý, lani druhý. A ideme ďalej, nadáme sa, že tohto roku bude ešte lepšie. Ten holub, s ktorým si sa zavodil, je živý, tu je prítomný. Očakávaš aj toho roku s ním? Očakávam, ako nie, očakávam sigurno. Chystáš ho? Chystám. A v čom sa zakladá to chystanie? Pa chystanie prvo sa myslí, to sa ako športovci, myslí sa, že by holuby stratili svoju ťažinu, myslí sa chovať inakšie, s jačmeňom, s cirkom, aj s kovou takou, ktorá oslobodia masť. Znači myslí sa to prvo dosiahnuť, aj potom keď už počnú tieto spremania za zakmeče, potom dvíhame chovu potrošky, masči, vitamíny, tieto uhlené hydráty aj tak. Kde zadovažuješ stravu? Pa stravu z Bosne zadovažujem.
túto hlavnú teraz takmičarskú, čo my vrieme, z Bosne nám ľudia, aj z Belgii. V Belgii to je na kraji, to hrách je, ešte tam 10 vrstov hráchov, ktorý je sa čak aj z Afriky, aj kto vie, ktorý je u nás nínto, znači to sa myslí všetko. Janko, v ktorej fáze holuba, mlaďatko, holuba, holubičku, alebo už keď letí, máš najradšej? Alebo nemôžeš? Pa najradšej mám, pokon idem, keď púšťam za takmičenie. To mi je najvážnejšie. To mi je najvážnejšie. Keď mi prídu priatelia, aj komisie, keď príde do domu, je to nás to aj po 15-20, aj to je to. Aj tvoje holuby sú označené? Mám ja, no všetky holuby sú označené, my čo sme, máme všetky svoje broje. Vie sa tak, my holubiari vieme, z ktorého je mesta, po broji gazda, po broji ktorý aj vieme všetko. Koľko tu na tejto klietke máš holubov? Tuto mám 40, aj 7 kusov momentálne. S tým, že mne, keď počnem, z počiatku budú všetky hre a posle vydvojím 20 kusov aj pomaličky budem zmešovať, aj tých 20 budem zmešovať, kým neprídem do 10 kusov. Keď prídem do 10 kusov, potom je to je to. Potom ja na kraji, keď príde do, čo mi vrame, utakmici, pustím 7 holubov aj, ale ja myslím vedieť, ktorý je to momente môže najviac prúžiť, a kto neviem, nevredí nič. Znači, myslím, ja vypratiť ich, ako lečia, kedy zichádzajú, ako zichádzajú. My máme zákon svoj, znači, i takto sa myslí vedieť, holub, kde myslí prísť, doletieť, vlieteť, kde myslí, všetko to myslím vedieť. Ja ti ďakujem na rozhovore. Ja by som ešte povedal, suseda moja, Zorica, ona nedrží holuby, ale vraví, že to môj bezredím, aj tu je upravu, my sa veľmi odýchneme, keď hľadíme, znači všetko vypustíme z hlave, hľadíme na holube, to je to. Znamená, to je pravda, nie len záľuba jednej osoby, ale celej rodiny a aj susedovcov. Aj susedovcov. V mojom prípade aj susedovcov. Vznik stolného tenisu siaha až do obdobia pred 2000 ročiami. Hra sa nazývala Goshima a do Európy z Japonska ju priniesli Angličania v 80. rokoch 19. storočia. Súťaže v stolnom tenise sú obzvlášť obľúbené v Ázii a Európe. Tomuto športu dominuje Čína s najvyšším počtom svetových titulov. Francúzsko, Švédsko, Nemecko, Korea, Japonsko však majú tiež veľa svetových hráčov. V stolnom tenise sa organizujú majstrovstvá sveta, majstrovstvá Európy, taktiež je súčasťou olympijských hier. Stolnotenisový turnaj už tradične organizuje MOMS v Starej Pazove. Na 5. turnaji v stolnom tenise, ktorý prebiehal v organizácii miestneho odboru Matice slovenskej Stará Pazova, účinkovali 4 celky. Okrem domácich boli účastníci z Dobanoviec, Šídu a Selenče. Turnaj otvoril Janko Havran, podpredseda MOMSu Stará Pazova a riaditeľ základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka, zaželajúc všetkým účastníkom dobrú hru a pekné výsledky. Putovný pohár Matice slovenskej v Srbsku, ktorý po dvakrát získavali celky STK Jednota zo Šídu a stolnotenisový klubu Jednota zo Starej Pazovy tentokrát odišiel do rúk predstaviteľov miestneho odboru Matice slovenskej z Dobanoviec. Druho umiestnený je celok zo Šídu a na treťom mieste sú Staropazovčania. Od prošle godine, žao mi je što naravno prošle godine nismo igrali, ali dalje naravno treniramo uspešno u Dobanovcima, ja kao trener i moj brat. Naravno i on i ja igramo u različitim klubovima, različite lige, super prva liga Savezna Srbije. Tako i dalje se takmičimo, odlično smo. Čini mi se da ima tu više momaka i jako malo devojaka. Da li je stolni tenis popularniji upravo kod momaka? Pa u Dobanovcima nije takva situacija. Mnogo više imamo devojaka, mnogo više devojčica tačnije. Uzrasta 9 do 12 godina, ali ima i dečaka naravno i kod nas u Dobanovcima. Pa pre dve godine smo došli u mnogo izmenjenijem sastavu nego sada.
činili su nas više devojke, ja sam bio, mislim, jedini muški iz ekipe. Bili smo prvi ekipno, ja sam bio drugi pojedinačno. Mislim da je bilo čak prošli put i više ekipa, 7-8 ekipa, pa je bilo i... Nije bila jača konkurencija, pošto su ekipe koje su tad bile druge i treće i sada tu, mislim da je i sad konkurencija jaka. Mi smo zadovoljni, odazovemo se svaki put na poziv koji, mislim da smo svake godine učestvovali ovde, sa zadovoljstvom dođemo svaki put i tako. Ti si igrač, samo igrač ili neku funkciju imaš u klubu? Ne, samo sam igrač, već 11 godina u klubu, tako da ništa, samo igrač. I koji je tenis popularan, stoni tenis u Šidu? Pa, sad smo dobili novu salu, dobili smo i novu podlogu, u stvari sve smo dobili novo, sem stolova. Popularan je, ima dosta dece, mislim da klub broji čak i preko 20 članova, trenzi svaki dan, tri ekipe, tri muške ekipe, do prošle godine smo imali žensku ekipu, ali su devojke otišle na studije, tako da su se razišle malo. Situacija stolnog tenisa za Stare Pazove je momentalno veoma dobra. Mi imamo jasno 25 članov. Imamo prvu, drugu ekipu. Imamo mladih, imamo veteranov. Znamena robi sa veoma dobre. Zavodžime sa prva ekipa Vojvođanske ligi. Hutame, že zinđeme z Novo Pazovu sa teraz borime za drugo to mjesto, jer odihaza do višeho rangu, že bismo hrali s Petrovcom, to je z Vojvođanske prve ligi. Druga ekipa sa zavodži Srijemske ligi, jesme volja gdje stređe. Tu hraju mlači, a starši, nijaka kombinacija. Takže še obecnje naozaj potporu opštinje Stare Pazove, finansnije nas pomahaju, mame svoju salu, takže to verim že mame dobru perspektivu za budućnost. Među najmlačijimi učesnikmi na turnaji bol Staropazovčan Oleg Turčan. Prečo si vlastnije v tomto športe? Čo je to také lákavé? Mám ho rád, pretože ho aj môj ocko hrá a pozeral som ho od malička. A mám ho rád, pretože ideme na rôzne turnaje a spoznávame rôznych ľudí. Koľko je tu potrebné cvičiť, aby sa dosiahol nejaký úspech? Mnohé potrebné cvičiť. Musíme ísť každý týždeň 3-4 raz do týždňa na tréning. A povedz mi, boli nejaké úspechy tvoje na niektorých turnajoch? Aké si mal výsledky? Áno, bolo v Srieme, keď sme išli do Šídu. Sme boli druhí v Srieme a ešte som bol na rôznych turnajoch, ale som nemal toľko šťastia a úspechu. Ako je dnes v Starej Pazove? Sú tie turnaje na to, aby ste ukázali, kto je lepší, alebo aj na to, aby ste sa zoznámili a kamarátili? Sa zoznámili, aby sme aj ukázali, kto je lepší. V konkurencii jednotlivcov prvé a druhé miesto obsadili Miroslav Čolakovič a Mirjana Čolakovič z Dobanoviec a tretie delia Staropazovčania Mirko Skopľak a Momčilo Srnič.